Welcome ladies and gentlemen, moje meno je Metimaniak a dneska sa venujeme Metinu New Generation. Je to môj prvý let's play, teda z tohto Metinu. A vlastne chcel by som sa venovať hlavne tomu, že ako budem natáčať, či to niekoho vlastne, či koľko budem mať, tak asi približne času na natáčanie, v akých intervaloch budem natáčať a tak. Takže keď toto niekoho zaujíma, tak vlastne práve môžete pozrieť toto video. A vlastne budem natáčať asi v takých pravidelných intervaloch každý druhý alebo každý prvý. Skoro, možno každý deň alebo každý druhý deň, neviem. A však umri. A však. Neviem, Metinu radšej. No a budem vlastne buď každý druhý alebo každý deň a budem natáčať asi také 20 minútové videá s tým, že možno budú aj nejaké iné videá, čo ja viem, ako kovanie, quadcore PvP videá a také, takže budete sa mať na čo tešiť a možno po nejakom čase si urobím aj iný kanál z Minecraftu, ale to nechcem nejako do toho zasahovať do Minecraftu, pretože Minecraft už pohltil celý svet a vážne málo ľudí hraje, čo ja viem, Metin a tak, takže Metin, Terrariu, čo ja viem, Introšpitku a tak ďalej. Vlastne tak by som sa to venoval hlavne tomu Metinu, a kebyže to šlo, tak by som skúsil presadiť sa Metinom. Neviem, či by to bolo možné, možno áno, možno nie, uvidíme. A vlastne v dnešnom videu budeme takto v Metinlande, tak si tu pobulkovať, neviem čo budem robiť ani. Mám 136 mega, pardon, je to český server, tak to sa niečo naučil. Mám veľa expakov, veľa brnení, takýchto, toto môžem vyhodiť, to ani nepotrebujem. Tak, aha, ešte bojujem. Som na Metinách 90-kách a chodím tu bez bufa, áno. A za chvíľu by som si ho mohol urobiť. Z neho budem dávať let's play, z toho bufera. Len stále mi niečo prekazí ten let's play, buď si hovorím sám pre seba niečo, alebo tak všeobecne príde niekto a tak, niekto zazvoní a proste tie debiliny, čo oni tu celý deň mi nikto nezavolá, ale presne v ten deň, keď ja idem natáčať, no aj dokonca aj v tú minútu, presne vtedy mi niekto tam zavolá, nás zazvoní a že či idem vonku, preboha, neviem, hovorím, práve teraz si musel zazvoniť, keď natáčam, ale ako, ináč mám veľa času, takže by som mohol, lenže tak, on v tom, že neviem, či bude to zabavnejšie, pretože mám slabé FMS-ko, prúmka iba 39, no dá sa povedať, že 40, šance na otrávenie proti ľuďom a na spomalenie 70-50. A tak všeobecne mám brdenie od 70-ky ako toto. A vlastne také normálne equipy. Skoro všade mám prišerky, ale chcel by som to mať 75-15 alebo aspoň 70-50. A tak, mám tu aj nejaký jedák, ale iba kameň tabab 1+6, takže ale takže to asi tak, nejak tu budem to natáčať. Budem asi takto chodiť expiť, lebo tak. A ja si myslím, že tento deň by som mohol ukončiť. Neurobil som skoro ani level, ale vlastne
potom to už bude lepšie, pretože vlastne budem onedlho 75 a budem už častejšie dávať tu videá takéto, že z Metinlandu. Možno si dám video i ako pokrým celý Metinland. Možno. Tak sa uvidíme v ďalšom videi. Bye, bitch.